Dámy a páni, my sme naspäť a tentokrát znova s iným zápasom a s inými tímami. Doteraz sme tam mali naozaj troch viercov pomedzi troch vlastne bojov jednotiek. Prví tam boli ENS, ďalší sme tam teda tento konkrétny zápas mali práve OG a ten druhý zápas to bolo vlastne NIP, ktorý dokázal zvíťaziť. Čiže ENS, NIP a OG, ktorí zatiaľ dokázali dominovať, tí sa vlastne prebojovali v tej vrchnej tabulke vyššie a môžu ísť teda do ďalšieho zápasu. No a teraz prichádza ten štvrtý zápas. Big versus Complexity. To je to, čo nás teraz čaká. No, doufáme, že vy jste dobře naladení, stejně jako my dobrou náladu a sledovat tenhle ten zápas v podání naší dvojce, pak už předáme komentátorské slovo dalším našim kolegům. No a Big Complexity, opravdu dobrá a zajímavá bitva, tohle to bude. Jsem si 100% jistý, že určitě to bude velmi vypjatý zápas, velmi vyrovnaný, ale upřímně jsem i zvědavý, na jaké mapě budeme hrát. Určite áno, to je dobrá otázka, ktorú tu teraz kladieš. Myslím, že chvíľku počkám na to, kým teda dostaneme nejaké veto na kameru. Samozrejme, určite to bude veľmi zaujímavé. Ja samozrejme budem dúfať v to, že to bude mapa, ktorú sme tu ešte dneska nevideli. Máš nejakú možno predikciu, aká mapa by to mohla byť? Teda v podstate tým, že vieme, aké ceca mapy hrávajú Big, aké mapy hrávajú Complexity a nejak to tak dohromady? Jelikož už som tady jednu predikci dala, zhruba mne vyšla, tak... Podle toho, co hraje většina těchto týmů Big, Mirage, Inferno, Nuke, Over, Vertigo, na druhé straně Complexity Mirage, Inferno, Nuke, Over, Anubis. Tak já si myslím, že bychom mohli do toho Anubisu, i když ty si říkáš, že by si prostě chtěla zakomentovat prostě čtyři různé mapy, tak myslím si, že i tvoje přání se teďka splní. Ja teda budem dúfať, že by to tak kľudne mohlo byť, aby to bolo o kusok zaujímavejšie. A hlavne, ak by to kľudne bolo aj Anubis, zoberme si úprimne, že by sme sa asi aj viacerí z toho niečo nové naučili. Pretože nie každý aktuálne hráva ten Anubis, nie je to mapa, ktorá by bola v mapiku, mapu len nejak dlho. A teraz sa už na to aktuálne môžem pozerať. Bán, Overpass, Mirage, Vertigo, dokonca Inferno, do toho aj Nuke. No a posledná mapa nám rozhodne Ancient a tým jasné, že my sa budeme pozerať na Anubis, ktorý možno nie je obľúbený toľko uhráčov ako tie predošlé mapy, ale každopádne si myslím, aspoň z môjho pohľadu, že to je veľmi zaujímavá mapa. Přesně tak, ale dříve, když se dávali nové mapy, dávalo se mapa Vertigo, mapa Ancient, teďka Anubis, dříve to byly mapy, kdy se prostě jednotlivé týmy se to naučili, některé více, tak tam prostě dominovali, některé méně, tak tam dostávali totální přejezd. Teďka v poslední fázi, nebo v poslední době, už to tak úplně jednoznačné není. Je to prostě nová mapa, hráči se dokáží tě přizpůsobit, tak si myslím, že i tady ukáže mapa Anubis, co si zde hráči naplánovali, nebo co si zde připravili jenom v rámci statistického okénka. Anubis u hráčů Big z jedné mapy za 0%, Complexity z tří map získali pouze jednu. Takže papírově je na tom lépe Complexity. Otázka v podání Bigu, jak půjdou proti sobě. I když v rámci, kdy hráli poslední ty týmy naposledy proti sobě, tak Big vyhráli v poměru 16-10 na Nuke v Blast Premier Springs Group. Takže otázka, jestli navážu na stejnou vítěznou šňůru, anebo Complexity vyrovnají celkové skóre. Tak ešte je veľmi dôležité na Anubise je to, za akú stranu bude začínať, čiže to na FA kolo bude šťastie veľmi rozhodujúce. V podstate, kto náhodou nevie, o čo ide vlastne na Anubise, tak je to klasika, proste mapa, na ktorej sa skrátka plentuje, defuzuje a v svojej podstate máme tam dva sajty, Ačkový, Bčkový a práve ten Ačkový je byť obrovským problémom. A to konkrétne pre teroristickú stranu. Uvidíme, či to naozaj bude teraz tiež takto vyzerať. My už ale samozrejme pomaly pôjdeme do hry a teraz sme všetci poďme pripravení. Big versus Complexity na mape Anubis a trúfim si povedať, že to naozaj bude veľmi zaujímavý zápas. Tak poďme do hry. No, poďme do toho. Už sme zde v slunném Egyptě. Pa Anubis, opravdu, tak kdo by si tam chtěl zajít na dovolenku, tak určitě doporučuji, když jsem tam sice nikdy nebyl a jednou bych se tam chtěl podívat, ale v rámci toho, že jsme alespoň takto v Counter-Strike takovéhle exotické destinaci, tak si alespoň toto můžeme zpříjemnit, takovéto trošku horší počasí, ať už v Česku nebo na Slovensku, tak doufáme, že jste stejně v teple jako my a jako hráči. No pojďme do toho, Grim tady dává úvodní kill na Falena. Takže základ jde do táboru Complexity naproti tomu Floppy. Ten tady bude hájit Ačkový side proti trojici hráčů, naopak Tabzen, ten tady už ho posílá k zemi, naopak i JT a Krimbo. Ty už tady alespoň se mezi sebou potkali, když JT se tady snaží se svým USPčkem získat alespoň jeden kill, co se mu daří.
Ale naopak Fang získává 2 kily, jak natapsat taky na Sirsona. No a poslední Krimbo, ten půjde proti Fangovi s Halzergem. I když ta bomba je dropnutá, tak mají alespoň hráči Complexity tu patřičnou víru. Teďka Krimbo bude muset hledat i zbývající 2 hráče a už je minimálně jednoho z nich nachází. Minutka do konce, bomba stále není vyzvednutá, oba 2 hráči stále přežívají. Teďka dobrá hlavička na Halzerga, teďka ale patřičný ten Glock nedává tak úplně pořádný damage, jak by si mohl Krimbo představovat, nebo by chtěl. Ale teďka ta jedna střela půjde na Halzerga, teďka je z toho 1v1, 40 sekund do konce. No a dokonce Funk tady půjde rotovat, nejspíše půjde Krimbovi dozad, takže ta bomba už by měla požná a nakonec ne, už by šel dokonce na bečkový zájem, no tak dokonce rotace na rotaci, tohle ještě nemusí úplně dopadnout dobře pro Big, ale pozor teďka na ty kroky Krimbo, ten tady by měl být slyšen od Fanga, takže 20 sekund dokonce bomba bude položná a tohle si možná i Big možná prohrál, ale ještě nesmíme házet flintu rožit a položná bomba, no a Fang proti Krimbovi, kdo tady bude úspěšnější? Krimbo ten už tady si číhá na své obrané pozici. Proti tomu Fang musí hlídat do toho oponenta, nakonec Krimbo, i když to vypadalo, že prostě tady rotuje. Mně tam dokonce i přišlo, že mohl plentovat na ten Ačkový site, měl by to něco lehčí, ale on si takto rozhodl a Big si připisují první kolo. By to tak naozaj, ono už to vyzeralo, ako keby to pre Big nevyzeralo úplne ideálne, ako náhle tam prišla tá rotácia práve na bečkové položisko. Každopádne dokázal si s tým veľmi dobre zmieriť, dokázal to veľmi dobre práve Krimbo zahrať. Tak uvidíme teda, že či to ďalej bude takto nasledovať. Teraz sa môžeme pozrieť na to, kam sa práve tým Big bude ponáhľať. Vyzerá to skôr, že by to mohol byť mid, ktorý je celkom príjemne zvládnutelný. Ale každopádne čaká už s nastražením Zeusom. Ďaleký to práve s mekom v rukách. Chce ukázať svoju schopnosť strieľať s touto zbraňou. Fang ale tiež môže byť teraz nemilo prekvapený, alebo práve on môže prekvapiť, to sa aj deje, ale Kito v právny čas prišiel naozaj na Fanga a tento daný moment, Kito to tam čistí, Tapsen taktiež a dokonca Kito triple kill, ktorý si dokázal zabezpečiť. Už len Grim, ktorý je posledný živý, síce sa nachádza práve pred tým na tom longu a aktuálne už pomaly nám ide, lenže toto je situácia, z ktorej sa už nedá dostať a petica preživších hráčov týmu Big zatiaľ dokážu dominovať práve proti týmu Complexity. Tak 2-0, ale spíše se zeptám i obecně, je spíše v Anubis CT nebo téma, protože já jsem mu tolik nesledoval, Většina hráčů banuje, Je v rámci toho máš jaký ty na tohleto pohled? Tak z tohto ti poviem, že určite za CTčko, ak dokážeš zahrať CT stranu, vie ti to veľmi pomôcť. Vieš samozrejme kambiknúť z jednej a z druhej strany, ale ide o to, ako sa na to pozrieš, pretože teroristi majú veľmi ťažkú úlohu práve na Ačkovom položisku, tým, že tam sú vlastne tie headshot levely hrozne obšírne, naozaj to nie je stále jedna úroveň, ako sme zvyknutí na takých tých plošných mapách. Tu je to komplikovanejšie. Ako náhle ide jednoducho teroristický tým na Bčko, vie to určite dobre zahrať a vie to byť pre nich pomerne jednoduché. Samozrejme za tú CT stranu, na to holdovanie je to kúsok príjemnejšie, ale mne to príde, že to bude skôr asi T-mapa. Pretože z môjho takého osobného hľadiska, keď som tú mapu hrala, tak mi to prišlo, že naozaj teroristi na tom boli o mnoho lepší a teda mne osobne sa lepšie hrala za tú teroristickú stranu. Tady máme kompletní rozbor od Crazy Jane, takže máme zde rozhodnuto, že za její pohled je Anubis T-mapa. A pojďme do toho dále, třetí kolo mezi celky Big a Complexity, nákup na obou stranách, když Kito společně se Sirsonem mají nákup, podáníme k desítek a pozor teďka tady na Fanga, ale Sirson si ho dobře podělal, když tam skákal, tak to nešťastně, tak získal z toho ten kill, úvodní kill jde teda na stanu Bigu, naproti tomu Ačkový site už je opět dobitý. Zbývající 40 hráčů bude muset dobývat tady Ačkový site, naproti tomu jde i Sirson dozad hráčům Complexity, takže tam ho nejspíše nebudou čekat odsmokované, odmoltované obě dvě příchozí strany do Ačkového siteu. Floppy si bude muset hlídat svoje záda, naproti tomu JT, teďka Kito tady na blízkou zánost, a jeho Magdisítka bude úspěšnější, ale Grim mu dal jednu ránu dozad, takže 4v3, bomba už tam utíkává, činá tím rychlej Krimbo, ten si tady dobře pohlídal Floppy, naopak i tomu Grim. Tady padl rukou Tapsena, no ale Sirson se svojí Magdesítkou. Oproti tomu na tyhle ty úhly jsou lepší ty SMGčka než dlouhé zbraně. A tak Complexity si připisuje třetí kolo a v tohoto rychlého startu si připisují jednotlivá kola. Určite výborná práca, ktorú nám tu znova Big predviedli, jednoducho to vyzeralo, ako keby Complexity časti vedeli, čo sa práve deje, ale potom tá následná eliminácia, hlavne práve killy, ktoré tam dokázal zvládnuť Krimbo, nám rozhodli o tom, že toto tretí kolo bude práve pripísané na stranu jeho týmu, tentokrát klasický mid, na ktorý sa to budeme pozerať, uvidíme, že tam bude práve jeden z hráčov Complexity, ktorý tam bude striehnuť pri tých double dooroch, taký ten default, ktorý sa tu aktuálne hráva.
Teraz ale pozor, pretože toto by mohlo byť veľmi nepríjemné. Skrz tento dark by tu Kito mohol spôsobiť ešte veľké problémy, ale taktiež by problémy mohol mať sám taktiež. Grim, ktorý sa nachádza práve ako jediný vlastne na Bčku, to bude mať veľmi komplikované a ako náhle by sa hráči týmu Big rozhodli ísť naozaj totržne, tak by to bolo pre neho až priam nemožné. Grim stále neodhalený, stále si môže zabezpečiť aspoň jeden kill, ktorý by mohol byť možný, ale samozrejme nie, Fabon sa o to veľmi dobre postaral. Tým pánom Bčko získané s celkom veľkým nadhľadom, tu už ale vidíme, že žiadna viditeľnosť tu skrz tento smoke nebude dopriatá. Tým pánom sa môže plentnúť bomba a do tejto retake situácie s tým pištolkami rozhodne chcú ísť aj Complexity. No to aj nejspíše půjdou, opravdu nemají teďka co ztratit, no ztratí pouze tři pistole, ale v rámci toho, že si budou kupovat v pátém kole už plný nákup, tak tohle nebude až taková ztráta, můžou získat i nějaký ten dolar navíc, ale to by Floppy musel trefit nějakou tu lavičku, což se zatím nestává, takže to bude čtvrtý bod pro celek, Bejka zatím dokáží zastolit tuhletu dominanci, i když v rámci statistik, že vůbec tuhletu mapu nehrají, tak si myslím, že v nějakém tom facitu si určitě tuhletu mapu zahrají, takže zatím 4-0. Určitě teďka Complexity bude chtít určitě zvrátit nebo zastavit postup hráčů Big, kteří teďka tady nastavují docela slušnou dominanci. Dominancia tu môže byť ukázaná naozaj v tých nasledujúcich kolách, či to tak ale naozaj bude, o tom nás budú musieť jednotlivé týmy presvedčiť. Samozrejme, náš hlav na to je, aktuálne Complexity tam znova nemali nákup, teraz do neho môžu viacej ponoriť a môžu nám ukázať, že skutočne vedia na tejto mape hrať. Aj keď tam teda už jednu akoby v histórii mapu výhernú majú odohranú, tak by si určite radi pripísali aj ďalšiu. Už ale my máme HVPčkara, ktorý zrejme bude nasledovať až kam, zrejme na mid. Teda, ak by to tak malo byť. Zrejme to tak nie je, okej. Okay. AVPčko sa práve tým Complexity nachádza na Ačkovom položisku, kde to ešte bude komplikované, pretože tam by to AVPčko nemuselo úplne mať zmysel. Respektíve by tam nemusel nikto s tým Big vôbec prísť. Samozrejme o tom sa rozhodne v tých nasledujúcich sekundách. Práve o tom, ako bude zvládnutý nejaký určitý open alebo prečistenie daných pozícií. Floppy bude čakať. Halzerg ale tiež očakáva príchod, jeden kill by tam bol, Krimbo to dokázal opätovať. Halzerg znova. Bude plný v očakávaní. Chcel by získať práve pod svoju kontrolu. Či bombu alebo hráča, ako práve teraz. Krimbo padnutý k zemi. Tým pádom bomba odhodená. Toto vyzerá na nádejné kolo práve pred tým Complexity, ktorý ešte stále môžu byť zastavený. Favon a Searson môžu veľmi prekvapiť. Grim to tam síce ešte bude spotovať a holdovať, tu ale znova bude rozhodovať timing. Aj tento smoke aktuálne, cez ktorý dokonca bude prechádzať a tým pádom odchytí práve Favna. Grim ale ide ďalej, ktorý ostáva zničený. Searson taktiež padá k zemi, už len Kito, ktorý o tom celom môže rozhodnúť. Pomus stále má teda už teraz na svojich pleciach a môže sa kľudne rozhodnúť práve na Bčko. Kde zatiaľ sa nikto absolútne nachádza, Kito má dôležitú pozíciu a môže si jednoducho plentnúť bombu a nikto, absolútne nikto ho v tom nedokáže teraz zastaviť. No, maximálne teďka JT, ktorý tady mu pôjde skúsiť trošku ešte niečo vymyslet a položí tú bombu, ale 10 vteřin do položení bomby JT nedokáže. Teďka zabraním tomu plentu, i když teďka to vypadalo, že proste už to by možná pôjdou zahodiť tohleto kolo do řeky nebo do moře. Nakonec to ještě vykřesali položení bomby, což je velmi dobrá zpráva, Kito velmi teďka dobře zobecnil nebo vyhodnotil tuhle tu situaci, ale má teďka velmi dobrou pozici, dokonce zabijí i JTho, takže alespoň jeden kill, teďka Fang mohl být tím druhým zářezem na jeho zbrani, nakonec se tak nestalo, ale když tam byli připravený Halzer, tak teoreticky tam by mohl uspět. Ale nakoniec sa tak nestalo, defuznutá bomba a Complexity si pripisujú první bod. Hlavne veľmi dôležité bola rozhodne tá dropnutá bomba, ale tým, že tam dokázal byť aspoň plant zo strany Big, tak jednoznačne zvládnutá situácia aspoň z tejto strany, mohol tam byť ten plant a to jednoducho dokázalo tú finančnú situáciu ešte posunúť o kúsok lepšie aj práve pre Big. Aj keď tam síce majú vystarané na to, aby si mohli nakúpiť, tak to teraz to majú o kúsok lepšie. Kito teda vidíme, ako to teda ešte dokázal takýmto spôsobom zvládnuť, aspoň tento daný kill. Nože a teraz, otázne je, či Complexity dokážu naviazať, či dokážu získať ďalšie kolo pre seba. Znova, AVPčko na jednej strane, na druhej strane, Searson sa teraz môže ukázať a môže prekvapiť, ale ostáva sám prekvapený. Jajaj, Hazard to veľmi dobre vymyslel a veľmi dobre vedel, že niečo takéto sa teoreticky môže stať. Tu už ale naozaj výmena názorov v podobe Molotov alebo iných nejdov práve na Bčku.
radšej ešte chvíľku budú dúfať, ale skôr by to kľudne mohol byť nejaký mýt, cez ktorý by sa chceli práve hráči tým Ubik pozrieť. Cez ten dar by to vedel byť možnosťou. Tak uvidíme, kam sa naozaj jednotliví hráči budú vyberať. Ale Kito už asi zrejme teraz veľmi dobre naznačuje, kde táto cesta bude viesť. Spíše se půjde tady na ten bečkový site, i když je tam připravený Faven. Tohle je obrané pozici, nebo když by tam mohl jít někdo skrze tu otevřenou plochu, ale pozor tady na Halzerga, který je tady zaskoupovaný u této pozičky a dokonce si zabije Krimba. Opravdu jednoduchý kill jeho podání, ale Kito okamžitě za to potrestal. Nicméně ještě mohl zkusit si dát ještě ten další kill, ale Faven jen tady mí svojí střelu. Teďka pozor, Kito! Jej, tady mohl být pokus o knife kill, ale může být rád, že se mu JT neotočil dozad. A teďka to Tapsen musí všechno zachraňovat. A už škoda, že tam nebyl ten triple kill. No, Complexity si připisují druhý bod. Opravdu, Krimbo tam... Ten přemýšlel, jestli tam zkusí dát ten knife kill, nebo se tam prostě zastavil o toho nepřátelského oponenta. Že trošičku smohné poji úsměvné. Konce ještě pojáme na Halzerka, který tady měl opravdu jednoduchou práci v podání tohoto killu, ale Grim podání teďka tady jeho soku dokázal tohleto vystřílet. Ale škoda i Tapsena, který tady jakožto kapitán mohl získat triple kill pro svůj celek a i tomu i pátý bod, tak se nakonec neudálo. 4-2 Big versus Complexity na mapě Anubis. A drama stále pokračuje a stále nabíjá. Je to tak, drama tu stále máme, Grim ale teraz posiela nepríjemný nejdík práve pre Kita, ktorý samozrejme na tom nie až tak zle, kvôli tomu to nejdú, ale teraz môže na to ešte stále doplatiť, Grim môže dokončiť svoju prácu ako práve teraz. Pearson ten ešte bude chcieť určite otvoriť cestu skrz Dark. Či sa mu to každopádne podarí, to už je druhá vec. Radšej pripravený Searson, ale stále dúfa vie, že tam môže prakticky niekto byť. JT sa ale odvracia svoj zrákl a timing vychádza práve lepšie pre Searsona. Už stále teda pripravený Searson ešte na ďalšiu akciu. Grim ale už tuší, že to bude skutočne skôr zvestované práve na Bčko. Sice nie je sám, ale určite to bude komplikované. Trošku napätia, ktorú nám tu práve Big dávajú. Faven paták zemi, Fang sa o ňo postaral. Za toto celého ešte Searson dokázal fragovať. Fang tam chce ísť, ale ešte pre jeden frag. Searson mu toho nenechá, výborná práca pre Searsona. A nočná v aktuálnej situácii už len flopy. A v podstate Halzer, ktorý už aktuálne moc toho nemá už robiť. No tady už je istota toho, že sa bude saveovať, ale to Vipo spoločne s M4 bude patričnými nástroji ďalšieho kola, když tam tá finanční situácia, ktorú tady vidíme, nebude úplne dobrá. Proti tomu už jsem očekával, že by třeba Krimbo nebo Tapsen mohli zkusit jít aspoň trošku vylurkovat své oponenty a nenechat jim zbraně do dalšího kola, ale pro jistotu zůstanou na svých pozicích. 5-2 pro Big. Pak Complexity budou teďka muset jít do Forcebuy, ale Halzerk jen si tady počíval na Tapsena, Tapsen byl moc hladový. Je tohle zapříčeno tomu, že nedosáhne další zbraně do svého kola, bude si muset nakoupit. No, krásný pohled teďka na mapu Anubis, jakou tady teďka vidíme konkrétně na Bčkový site Agobi, jakožto trenér celku Big. Jsme mohli vidět dříve tohoto hráče, jak hrál právě za tenhle ten celek, tak už se posunul do trenéra a uvidíme třeba, že by se mohl někdy zase vrátit na herní scénu. Pojď otázkou. Určite by to nebolo niečo nevydané, neslychané, ale my čo teraz počujeme a čo vieme, že je, tak je určite taktická pauza, ktorú si tu teda hráči zvolili. Každopádne, jednoznačne, ťažko povedať teraz, že z ktorej to môže byť strany, pretože obe na to majú v podstate nárok. Ale určite zrejme Complexity tam majú väčšie problémy. Samozrejme o nič hrozné sa nejedná. Jednoducho stále je tam možnosť na nápravu, alebo respektíve prilepšenie si v tých situáciách. No, tak poďme sa ešte pozrieť na tú rekapituláciu, ktorú tu máme preto strenu. A v podstate Alzer určite výborná práca z toho dôvodu, že tam počkal v podstate na tom spawne, čakal tam, vyšlo mu aj ten vlastne ten exit frag a tým pádom aj dokázal jedného zráču eliminovať. A ten aktuálny teda si musel aj v toto kolo nakúpiť. 5-2, Big zatiaľ vyhrávajú za tú teroristickú stranu a v podstate AVPčko na jednej, AVPčko na druhej strane, no už len ten buy práve od GT-ho je tam iba Deagle. Searson môže byť teraz nepríjemne prekvapený, uvidíme, či to tak skutočne bude. Bude čakať, vyčkávať. Uvidíme, kto z tohto súbou dokáže byť lepšie na tom. Fang ale čaká, už aj sa dočkal. Ako už sme spomínali, koľko razy čakanie na smrť. Faven teraz s Tapsenom obchádzajú, prechádzajú ten mid.
chcú sa skrátka dostať na každú pozíciu, na ktorú im to len bude možné mať pod kontrolou naozaj všetko, čo sa len dá. Flopy si len vyložil ruky a čaká. No, Alter výborná práca. No, dá se, že jako Flopy si tam udělal trošičku odpočinkového času, potřeboval se protáhnout, tak do dalšího kola by mu to lépe střílelo. Naproti tomu Sirson, tomu tady jeho Vipo velmi dobře střílí, zabíjí JT a ještě k tomu ji připisuje kill na Grima. Takže poslední, už teďka Halzerk, ten Halzerk dokonce tam vidíme i dvakrát. Dva je dokonce. Jo, dvakrát právě, teďka jsem na to chtěl narazit. Že uvidíme, jestli tady ta technická chybička bude rychle opravena. Naproti tomu Big, položená bomba na Ačkovém sajtu 6-2. Tohle už Halzerk nejspíše nevyhraje, ani nemá vlastně chuť ještě tohle se pokusit zvrátit. Naproti tomu Sirson, tady mu půjde dozad, teďka si se těhleti dva vypáři potkají, nebo ne? Dá se, že asi úplně ne, 6-2. No a dokonce vidíme Flopio, který se odpojil ze serveru, takže budeme mít nejspíše krátkou technickou pauzu, než se nám potom ten hráč připojí. Určitě ano, nějaká pauzička tam bude, každopádně uvidíme, či se hlavně budeme pozerať aj na opakování tohto kola, alebo nie, protože jsme viděli, že skutečně on už tam skôr vykladal ty ruky jako ještě před plantom bomby, takže teraz už nám neostává nič jiné, ale teda společně můžeme všetci počkat na to, kým se tyto technické závady vyřeší.
Je to tam. Je to tam, skutočne a aktuálne, čo je tu, tak konečne sú hráči naspäť všetci piati. Z jednej strany, z druhej strany, pripojení na server a tým pádom nám sa môže hra pokračovať. Mapa Anubis 6-2 v podaní dvoch tímov, Big a Complexity. Krátka technická pauzička môže možná Complexity vrátiť zpátky do hry, naopak Big môže vyhodiť ven z tempa, pretože rozjetá mašina jménem Big se mohla zastavit, teďka trošku vychladl její pec nebo motor, takže se bude muset znovu dostat do toho herního tempa, ale to je jenom otázka, zda se hráči pořád udržovali ve své herní provozní teplotě nebo ne. To je otázka, kterou si teďka zodpovíme v tomto kole. Pojďme na to, Big Complexity 6-2, nákup na straně Complexity v Halzergově podání, kořistěné Vipo. Naproti tomu jeho spolubojovníci mají pouhé silnější pistolky, naproti tomu Grim se tady snažil proti Fejnovi alespoň získat jeho hlavu, ale málem tomu bylo ten výsledek úspěšný. Méně naopak, Tapsen bude pokládat střížnou bombu na Bčkový site a Halzer hlídá osamocený Ačkový site. Naproti tomu JT s Flopem a Fengem budou se snažit získat nějaké ty exit killy na Bčkovém sajtu, ale zdá se, že tady nenajdou nic než prázdné okolí mapy Anubis a nebo i písek, který je tato mapa obklopená. Takže 7-2 pro Big a stále navyšují svůj náskok. On mi hlavně teraz Complexity rádi našli nějakou zbraň, kterou by si určitě mohli odnést do dalšího kola, čiže ta eliminace by určitě, či už pre trošku zhoršené ekonomické stránky pre jeden tým, tak zlepšení pre ten druhý byla prínosom. Aktuálně Halzer se nemá do čeho náhliť, on tam bude čakať v podstatě so svojimi teammatami, kým skončí celé kolo, aby to AVPčko nebolo nejakým spôsobom ohrozené. A aktuálne máme teda ďalšie kolo, ktoré si teraz dokázali pripísať práve Big bez nejakých väčších problémov, práve s trošku s väčším nadhľadom. A už Complexity sa pomaličky začínajú strácať práve v tejto hre a práve v týchto taktikách, ktoré tu Big jednoducho aktuálne volia. Zatím volí jednoduchý rychlý postup na ten Bčkový side, protože je více jim chutná než to Ačko, ale to bylo zapříčené tím, že tam nebyly silnější zbraně. Teďka v podání rukou Grima vidíme Auga, což úplně tuto zbraň se tak nevídá na profesionální herní scéně, ale někteří hráči je občas vytáhnou ze svého repertoáru nebo muničního skladu. Takže pojďme do toho, 7-2 hráči celku Big, nejspíše půjde opět na ten Bčkový site, naproti tomu Kito se tady snaží nalézt na té mirové pozici nějakého svého oponenta, který by mohl být i teďka JT, který tady půjde nejspíše do rány, ale oba dva hráči vyčkávají. Teďka kdo udrží své nervy déle na úzdě, jestli Kito nebo JT, to se teďka musíme dále dozvědět, máme minutku 10 do konce. Si to, že už se nám rozhazují jednotlivé utility od patřičných stran, ale zatím žádná repertuální situace se nám teďka neděje a stále bomba leží tam, kde zůstává. Je to tak, stále nehybne, leží na mieste, tým pádom teraz čím skôr niekto už musí zobrať, predsa len by to bol taký mierny risk, pretože nikdy človek nevie, čo si jeho oponenti budú snažiť vydobiť si za pozíciu, ktorý ten Complexity môžu stiahnuť práve po puši spred toho longu. A potom vlastne dostať tú informáciu o bombe. Samozrejme to sa nestalo aj keby, tak to tam bolo vlastne pošetrené dvoma hráčmi, ktorí tam predsa len stáli. Teraz už mierne rozhadzovačky, ktoré budú práve smerovať na Bčkové položisko, ktoré je jednoduchšie práve pre tú teroristickú stranu na získanie. Halzer tam ešte môže niekoho ukoristiť, otázne je, či to naozaj bude v takom tempe, ktorý mu bude vyhovovať a či hlavne to bude o timingu, ktorý mu bude taktiež sedieť. Tentokrát už nie je jeden hráč, ktorý sa nachádza na Bčku, ale práve trojica, ktorá sa môže o to celé starať. Dokonca už čoskoro štvorica, ktorá tam čaká na ten príchod práve hráčov JT. Double kill Grim tam tiež prispieval do toho celého Krimbo, tiež našiel Grima. Príjemná výmena, ktorá lepšie práve hrá pre tým Complexity a tým, že to kolo trvalo až príliš dlho a hráči až príliš dlho vyčkávali, tak Big tentokrát nezapisujú kolo, ale práve tým Complexity áno. S 7-3 v podání vlastně těchto dvou celků, zatím dá se, že Big stačí pouhé jedno jediné kolo, aby mohli vyhrát tu první polovinku a mají k tomu velmi dobře našlápnuto. Co nákup na obrosách zase opět v podání Grima, máme Auga, naproti tomu Halzer si bude hlídat opět svůj Ačkový site. Už tomu bývá zvykem, dokonce JT ten tady prostřeluje svůj smoke a dokonce hituje Kita na 50 APček. Když je právě to, že mu velmi hoří na patách, tak se šel schladit do průchozí vody.
Uvidíme, co teďka tady děti hráči budou dále vymýšlet. Teďka útok na Bčkový site nevyšel, zkusíme Ačko, ale zatím hráči vyčkávají na svých pozicích, ať už podání bigu nebo komplexity. Konce i Feng ten tady získává kill od Grimba, takže byl mi, velmi teďka upálen. Že úvodní underkill jde na stranu Big, naproti tomu JT se tady snaží ještě nalézt nějakého svého soka, ale bohužel neúspěšně, když teďka vypadá, že půjdeme split na Ačkový site, kde je osamocený Halzerk společně s Flopim, takže 55 sekund a nakonec ne, vypadá to, že půjdeme rotací na Bčkový site, opravdu tady je velmi rychlý sled pálostí, tady je opravdu na mapě Anubis dokáže se velmi rychle přertovat, ať už na Ačkový nebo na Bčkový site. Takže pojďme do toho, 40 sekund do konce, už máme i JTO, který tady bude osamocený hlídat Bčkový site společně proti trojici hráčů, nebo konce už i čtveřici, která půjde proti němu. 30 sekund do konce, ještě tam neproběhlo ani plen bomby, ani zastřelení JTO. Musíme si ještě počkat pár vteřin, ale tenhle ten molotov by ho mohl vyhnat z jeho obrané pozice, dokonce tady ten hozený flash, ale Tavsen společně s Krimem zabíjí jak Grimma i JTO, takže Halzer společně s Flopim opět půjdou sejovat své drahocenné zbraně, no a Big si připisují výhru v první polovině. To tak název bude tý 8 bodom, tá bude zahraný čím skôr, v podstate by to kľudne mohla byť petica pre všetkých hráčov, až do tohto momentu, kedy Flopy povedal nie a jednoznačne si radšej takto pripísal kill, ako ho nechal len tak uplávať. Flopy samozrejme ešte môže uradovať, dokonca aj uraduje double kill do a Searson, teraz ale vracia ľudia na Flopyho. Vlomhauser, ktorý bude chce určite sejnúť svoje spomínané AVPčko. Úplne otázne, či tam naozaj bude mať k tomu kúsok šťastia. Tože týmto istým smerom môže byť kľudne jeden z práve z hráčov týmu Big sprevádzaný. To samozrejme nestalo. Utíkali kadeľakšie skôr tomu teroristickému spawnu, kde už našli práve Flopyho. Hazardko výborne teraz zahral, v podstate sa nenechal len tak spotnúť práve nikým, tým pádom si mohol v kľude sejmnúť zbraň, 8 kolo zahrané, teraz ale aktuálne komplexity musia nadviazať. Ak to chcú mať určite jednoduchšie na tej druhej polovičke, musia preto spraviť určite čokoľvek. Ako práve teraz táto taktická pauza, ktorá sa vám tu znova rozbieha, tentokrát už to nie je technická našťastie a kľudne sa tu hráči môžu v kľude rozprávať o tom, čo ďalej môžu spraviť a čo by respektíve mali spraviť na to, aby tie kolá boli úspešné. V podstate ten mít cez deň veľmi často práve Big dokážu prejsť, tam tá defenzia nie je taká silná a keď to skutočne zhrnieme, tak bez problémov. Koľkokrát sa ti stalo, že jednoducho Big išli práve na ten mít a dokázali z neho vysadiť, vedeli z neho na Bčko, na Ačko, na Ctčko, prakticky kdekoľvek, bez nejakých väčších problémov. Väčšinou to bola eliminácia jedného, dvoch hráčov, ale naďalej vedeli pokračovať a nadviazať proste na tie killy a kľudne to zohrať do nejakého refragu a tak podobne. Samozrejme, 12. kolo pred nami a jednoducho teraz je otázne, čo tam komplexity budú chcieť vymyslieť a aby boli aj úspešní, budú musieť určite zmeniť tú defenziu. Ja si myslím, že tam určite bude musieť byť posílení midu, že ten, jak si říkala, ten tam občas trošku více ustřeluje, že tam proste se jde jednoduše hráčům Big proste do toho Ačko nebo Bčkového sajtu. Teďka tam bude opět muset být posílená obrana Bčkového sajtu, už tam nabíhá 40 hráčů, dokonce Grim, ten tady dobře posílal, dobře ten spray, ale Tapsen byl lépe připravený, tak zabil jak JTO i Grima, takže on dobře nachystaný line-up pořádní Tapsena, to bylo pro něho velmi dobré, naopak Complexity tam to bohužel pro ně smolné, 9-3, teďka to bude skóre v podání Bigu, opět je vidět, že prostě Complexity tam ztratí své hráče, jdou saveovat. Je tam aspoň náznak toho, že zkusí získat aspoň jeden nebo druhý kill, i když za tu ztrátu té zbraně můžou udělat ekonomickou ztrátu svému oponentovi. Tady prostě vidět, Big prostě hodí jeden flash, jeden smoke dobře do těch patřičných míst, zastřelí bránící hráče, položí bombu a tím je hotovo. Prostě v jednoduchosti je síla a teďka tohleto Big právě ukazují. Mne to príde, keďže už komentujem vlastne už štvrtú B jednotku aktuálne dneska. Ako keby ten prvý zápas bol až vyslovene ukážkový tými utilitami, ktoré sa hádzali na správne miesta v správny čas a dokázali príslušne pomôcť daným hráčom. V tú ďalšiu hru už tých utilit bolo jednoducho menej kúsok, respektíve ich tam bolo stále viac, ale nedokázali plniť taký účel ako v tej prvej hre. Potom v podstate tretia hra, ktorú sme tu mali, tak tá znova. Tie utility bola síce obohatenejšia, viac ako tá druhá, ale teraz znova, tam mi to príde
nejde, ak keby hráči si úplne nie sú istí, kam presne majú tí utility šťastie házať. Hlavne teda naražam na nejaké výbušné granáty, na molotovy, pretože oni ich tam aj hodia, ale nehádžu to proste správny čas a nie vtedy, kedy to je naozaj nutné. Tu už ale Grim, double kill v jeho podaní, veľmi efektívne získaný, do toho celého chce určite ešte JT zasiahnuť a urobiť niečo viacej. V podstate Tapsen fraguje na jedno z hráčov, nečakala takto v dárku ešte Fanga, ktorý tam spôsobil dostatočný dobrý damage. Už ale Feng, ktorý tam jeden kill získal. Sirsom s Krimbom sa pokúsi ešte o niečo viacej. Komplikácie, ktoré tam Krimbo má, chce ešte vyústiť do killu. Samozrejme tu už to Floppy dokázal takto obrátiť a už len Krimbo, ktorý je posledný živý. Krásny one tap, ktorý tam bol teraz aktuálne hodený do hry. 1v2 situácia, Krimbo to s týmto celým môže ešte popasovať. Vie približne, kde sa hráči nachádzajú, ale určite by chcel ešte nejaké lepšiu informáciu o tom, aby to vedel 100%. No teďka tady bude muset opravdu Krimbo si hlídat jednotlivé spoty, když Feng, ten tady dobrý timing, který tam dostal, ale i JT, ten tam byl lépe připravený, když mu tam Krimbovi ustřelil ten spray a mohl tam méně ovládnout, nebo více ovládnout svoji myš, tak tam mohl získat ten double kill, ale Grim tady udělal teďka dobrou práci v této pozici, opravdu hezký double kill, v konce Krimbo, ten si tady hlídal jak svoje záda, tak i svoje přední pozici. Že opravdu 9-4 teďka pro Complexity, ztráta 5 kol, která se dá ale stále ještě snížit teďka na 9-6 v rámci toho, pokud Complexity mají lepší úspěšnost za tečka, můžou srovnat na 9-9, ale pokud Big budou hrát stejně teďka jako hrají za tečka, tak ta obrana bude velice silná. Na konci je tady vidět i Tapsen. Double kill na Floppyho s Grimmem, ale Fango zastavil. Situace 3v3, minutka a půl do konce. Bombana teďka bude rotovat přes T-spawn, ale Faven, ten si tady polídal dva probíhající hráče. Je to poslední Halzerg, na kterého bude nejspíše uspořádán hon na jeho hlavu. Minutka 20 do konce, bomba bude položená a Big si připíšou double digits. Už to tak naozaj bude, Halzerg znova sa bude pokúšať s tým APčkom. Počkať, vyčkať, usejovať ho do správnych momentov, ale v podstate on toľkokrát si to APčko sejvuje, že stále čakám, kedy bude úspešný, kedy jednoducho príde ten jeho čas. Zoberme si úprimne toto už minimálne 5. kolo, podľa mňa je viacej ako 5. kolo, kedy Halzerg znova sejvuje AVPčko. To AVPčko na Ačku síce vedel mať úspech, ale určite by sa viacej išlo práve skôr asi na Bčko alebo na Mide. Nejspíše ano, tam zastává ty pozice, kde se nic neděje. Možná kdyby zkusil trochu rychlejší rotaci na ty důležitější pozice, kde se děje trochu více akce. Může být přínosnějším pro svůj tým, ale zastává teďka roli prostě tady se posadím, tady zůstanu. Bude se dít, co se bude dít. V rámci toho Big ty vystřílí, ať už na minu na Bčku bývajícího kolegy, a pak to všechno zbývá na Halzerkovi. 10-4. A teďka zbývá, jestli si Big připíší 11. kolo, anebo Complexity 5. Určite áno, a teraz samozrejme budeme dúfať a budeme veriť, že práve Halzerg tam nájde konečne pozíciu za AVPčkom, ktorá mu bude lepšie prislúchať a ktorej dokáže dokonca fragovať úspešnými fragmi. Tu už môžeme vidieť tú akciu, kedy vlastne sa Complexity rozhodli napádať práve hráčov smerujúcich smerom k Ačku. A čiastočne to aj vyšlo, ale tým, že si oddalili pozíciu, to pre nich nebolo úplne ideálne, keďže v tom darku si ich tam potom videl práve následne jeden z hráčov týmu Big odchytiť a eliminovať tam dvojicu hráčov úplne bez problémov, keďže presne vedela, že tam naozaj pôjdu a nemal s ním v podstate žiaden nejaký veľký problém. Floppy teraz čakajúci na svoju príležitosť, do toho celému tam bude tiež chceť Grim pomôcť. Môžeme sledovať, že Halzerg, ten teraz tiež bude mať veľmi dôležitú úlohu, a to konkrétne zaujímuť miesto, ktoré mu dokáže priniesť fragy a ktoré dokáže pomôcť práve aj jeho týmu. Krimbo pripravený, pomaly to tam prečistuje. Floppy už koluje informáciu o tom, že to jednoznačne bude Ačko. Favon, výborná práca práve na Grima. Floppy si skrz ten flash, to moc nevyšlo ako malo. Favon teda získal ďalší frag, Favon dokonca double kill v jeho podaní, bez nejakých väčších komplikácií. Máme tu plant bomby, no a teraz znova Halzerg za AVPčkom už jednoducho sejovať nemôže a JT má M4 v rukách. Tak aby se Halzerg opravdu mohl vytasit s nějakým svým killem, což se teďka daří, zabíjí Krimba. Takže 2v4 alespoň v tohle to může být trošku úsměvné v jejich podání, ale Halzerg má opravdu ty kvality, aby tohle ještě mohl ovládnout, když teďka hobře hozený flash do očí JTho, dokonce tady zabíjí Kita, je to 2v2, no tohle mělo být dříve aplikováno, než prostě teďka do posledního kola. Dokonce Tapsen tady zabíjí, takže je to i Halzerka, ale byl to dobrý pokus, alespoň o snížení tohoto stavu. Opravdu teďka Halzerg s pozdním JTem šli do toho sajtu, neměl sice co ztratit, ale mohli zase přískat to kolo. 11-4, teďka stav po první polovině, my si dáme krátkou reklamní pauzu a za chvíli jsme zpátky.
Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Zase jste něco nechali doma? Vaši objednávku připravíme k vyzvednutí na prodejně do 30 minut. Prostě Richard. Datart. Opravdový elektrospecialista. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Black. Veľký podsedák s nosnosťou až 150 kg, zabrzditeľné koliečka, presne to, čo potrebuje každý správny hráč na pohodlné sedenie za počítačom na niekoľko hodín. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Когда есть такая лёгкая мышка, то прицел становится как бы твоим оружием. Мне кажется, эта мышка — это next level. Dámy a páni, my sme naspäť. Mapa Anubis, Big versus Complexity, 1-4 po prvej polovici, ale ako už je dobre známe, je to práve teroristická mapa a Complexity to teraz celé môžu vrátiť naspäť. Veľmi môžu, ale budú to mít veľmi ťažké, pretože proti ním stojí nemecká obrana, zeď v podobie Big, dokonce Faven, ten tady se svými dualberetkami už si našel svoji první obeť v podání Fenga. Ale tahle ta obrana na Bčkovém sajtu bude velmi těžkou, prolomitelnou. Naproti tomu Krimbo, který je na Ačkovém sajtu osamocený, tak tam by mohla být trošku lepší situace prolomení této obrany, ale tady už se musí slyšet, že hráči Complexity už jdou dopředu na to, že tady je připravený Tapsen, který už tady musí hlásit na poplach. Už se tam prostě jde dopředu, naproti tomu Kito se tady snaží alespoň dostat nějaký ten damage, co se mu nedáří, ale Tapsen zabíjí Fopio, přibíjí Kezi tohletou velmi důraznou střelou, dokonce i Faven zabíjí Hadzerga se svými dvalberetkami a to je poslední JT, který tady půjde proti této trojici hráčů, i když získal kill na Krimba, tak Faven mu dal opět ránu dozad, defuznutá bomba a Complexity stále zůstávají na 4 bodech a Big navyšují na 12 bodů. Toto je ale veľmi podstatné kolo, ktoré tu jednoducho muselo byť hrané. Tak ako vždycky, ako náhle ten tým, ktorý prehráva, jednoznačne vždycky si chce pripísať to kolo po vlastne začiatku prvej, respektíve druhej polovici. Každopádne teraz to pre tým Complexity nevyšlo. Big o to lepšie, v tej ťažšej situácii dosť možno, dokážu aspoň takto vyťažiť to 12. kolo, aby som ešte tak bola úplne korektná. Ono minimálne z takého môjho pohľadu, ktorý mám, tak tá teroristická strana je naozaj skvelá na začiatok a práve môže komplikácia byť, ako náhle začne za
tú CT stranu. Ale potom ako náhle hráš druhú polovicu práve za kantoristou, tak to je pre tebou takou slušnou výhodou, pretože približne vieš, ako tvoji oponenti dokážu hrať, či aj za tú defenzívnejšiu stranu. Buď rašovali, po prípade robili niečo prekvapivé a teraz to vieš vlastne aplikovať. Favon zabíja JT-ho takýmto miernym nadladom. Searson ale vie, že tam ešte môže niekoho prekvapiť, Krimo mal obrovské problémy a takéto niečo sa určite stať nemalo. Do tohto celého tap sa bude očakávať príchod práve hráčov na ačkové položisko. Jedného hráča dokázal eliminovať, bomba je tam dropnutá, o tom teda Tapsen vie, ale Tapsen, výborná práca. Toto by naozaj mohla byť veľmi rýchla hra a o tom celom nám aj Big teraz ukazujú, že skutočne Anubis bude zrejme aj šťastie ich mapa. Pretože áno, jak nám ukázali dominanci za té stranu, tak teďka to ukazují i v těchto dvou kolech na tu stranu bránící. Teďka Favon společně s Tapsenem opravdu dokázali vyčistit zbývající své soky. Opravdu Tapsen double kill v jeho podání 13-4. Komplexity budou muset teďka do toho forcebuy, nejspíše se uvidí rozběh skrze mid na, na Bčkový site, ale tam už je i připravený Searson. Společně s Kitem, kteří půjdou tady dopředu, dokonce Searson tady jde až takhle agresivně dopředu. Zabíjí Grima, taky Fengan, nejspíše se tam podívá i na Halzergovu hlavu. Ale Halzerk je proti tomu Kito. Ten tady půjde proti J týmu společně s Flopim a Kitu Famas je neomylný. No a poslední Halzerk se svým díglem, s takovým kapesním vipem, bude muset tady opravdu dokázat vykouzlit, co mu jenom lidský klobouk dovolí. A nebo naopak ne, bude tady Tapsen připravený. Jednoduchá střela, jednoduchý kill a Big si připisují 14. kolo. A tohle kolo rozhodne, jestli půjdeme už do 15. kola a Complexity ještě tady zrátí alespoň tento průběh zápasu, nebo uvidíme rychlý konec v podání Big. Minimálne mne už takéto nastačenie prišlo o pár kôl skôr, už len z toho toho, že si pozri, čo si jednoducho Big dovolujú, či už toto kolo, alebo to predchádzajúce, alebo skrátka kľúni za tú teroristickú stranu. Robili určite toho viacej ako práve tým Complexity, ktorí sa tiež snažili urobiť niečo originálnejšie a byť trošku aktívnejšími, lenže im to toľko nevychádza. Big to má totálne pod kontrolou, nemusia sa ničoho bať a teraz ak by Searson získal aj napríklad tento kill, tak by to bolo pre neho úplne že ideálne. Nepríjemný granát a flopy s takýmto niečím rozhodne nerátal. Ja som stále pripravený na akciu. Dúfam, že mu tam predsa len niekto pôjde skrz témy, čo by teda mohlo byť možné, ale Kito medzi tým v obrovských problémoch. Skrz tú rieku tam nedokázal vyťažiť kill. Práve JT bol ten, čo z toho dokázal viacej dostať. Searson bude stále čakať a možno aj tým, že čaká, tak sa aj dočká. Teraz znova o timingu, jeden kill získaný, ale vie, že na chvíľu bude ešte jeden ráž, to už nedokázal nejako popasovať. Tapsen teraz na blízko. Môže prekvapiť, ale sám môže byť samozrejme prekvapeným. Favon, výborná práca skrz tú rieku. Teraz ale ešte stihol odísť od toho, než si ho bol viac než raz nahitovaný. Halzer teda zabíja teda Tapsena a už len Krimbo a Favon práve zo strany Big, ktorí sú teda v početnej nevýhode, ale to by nebolo samozrejme nič nové. Stále to ešte dokážu zvrátiť, stále to dokážu získať. Otázne, ako sa s tým Krimbo vysporiada, jeden kill by tam bol, jedna vedá situácia, no a teraz je to na Favonových pleciach. No Favon teďka bude tady muset opravdu vytáhnout celek Big z té toho moře. Se teďka topí, ale Halzerk opravdu už teďka zase jde opravdu svým směrem dopředu. Teďka 12-10 na jeho killfeedu. Naproti tomu, kdo je teda MVP v rámci killů na straně bránice, tak je Searson 14-8, ale nakonec Favon se rozhoduje, že bude sejat Vipo. A v rámci toho je to i dobrá taktika, protože na nákup této silné pušky není dostatek financí a ani hráči Complexity tam neví, že půjde teďka sejvat. Takže i když teďka Complexity získají toto kolo, tak Big to budou chtít ukončit ve velmi blízké době. Samozrejme, kto by nechcel s takýmto nadhľadom kôl, ako som spomínala, Complexity, ak to chcú otočiť, majú to veľmi zložité, samozrejme, že to chcú, ale to je veľmi dlhá cesta, ktorou by sa museli naozaj drieť a tým, že to malo byť takto dobre nahrané a tým, že vlastne presne vedia, čo robia, čo si môžu dovoliť a samozrejme ešte podľa mňa si budú dovolovať a ešte budú ukazovať svoju moc, pretože stále im to jednoducho Complexity ako keby nezakázali. Stále je tam proste taká tá vôľa, s ktorou Big vedia hnúť a medzi ktorú si vedia vložiť tú svoju stratégiu a ukázať ju týmu Complexity, ktorí voči tomu nevedia vôbec nič spraviť. Teraz je otázka, kam sa Complexity vyberú ísť. Vyzerá to tak, že by to kľudne mohol byť nejaký ten mid, lomitko, ačko, samozrejme aj cestu River by to mohla byť práve nejaká tá cesta. Ale samozrejme bude aj rozhodujúce to, ako sa Floppy vysporiada práve so situáciou, ktorú si chce sám vytvoriť práve na tom ačku. Ale stále bude prekážka v podobe jedného z hráčov.
Teraz ale pripravenosť bude to, čo bude rozhodovať, pretože Krimbo naozaj už rátal so všetkým, už ostal párkrát zaskočený, ale teraz vie, že aj Grim bude mať toho veľa na pleciach. Grim si našiel jednu hlavu a dokonca druhú, výborná hlava, ktorá tu teda padla, či už na jedno alebo na druhého hráča. Týmto pádom sú Complexity o to z lepšej situácii. Práve 3v5 situácia môže rozhodnúť o tom, že toto kolo by si predsa len mohli pripísať na tú teroristickú stranu, pokiaľ by to teda nebolo inak a pokiaľ by ešte Big v tej trojici hráčov nedokázali viacej zabrať. No, ešte tady je šance na to, že by mohli získať tohleto kolo pro sebe, ale sú strašne rozprostrení po mapie. To na Bčku, společně s Sirton s Krimbem jsou na Bčku, ale škoda, že teďka tady Kito nenašel tu JTho hlavu. Byl tam opravdu teďka dobrý náběh, měl tam dobře namířený cross, ale bohužel neúspěšně. Bčkový side kompletně dobitý, a teďka Sirton s Krimbem budou rádi, že ukořistí jak ten Kalach, pardon, M4 společně s Vipem, že tady se nejspíše ani nepůjde po lovu zbývajících dvou hráčů celku Big. I když možná JT společně s Fengem by mohli tady ještě udělat menší paseku hráčům Big, ale Grim, jak už to tady zpětném v scénce, jsme tady viděli, kdo dal krásné 2 kily. A tap se na společně s Kitem, že bomba už bude za chvilku defuzovaná, dokonce tady vidíme i další probíhající zápas na mapě Nuke, 7-5 v podání bránící strany Nipu. No, tam to vypadá, že bychom mohli ještě mít také nějaké zapříčení nebo nějaké zpestření, které probíhá zápas v tom mezičase. No ale čemu se musíme my věnovat, tak je Big a Complexity, které máme celkové skóre 14-6. Zrovna teraz tam vlastně hráči tým Complexity ještě vymýšľajú teda různé strategie, respektive ještě rozmýšľajú na něčím, čo by mohli vlastně prekvapiť a presvedčiť právě tým Big, že na nich majú. Lenže teraz ako náhle tam má v rukách Searson stále to AVPčko, tak približne bude vedieť, kde práve tým Complexity bude smerovať a kde to AVPčko má naozaj zaujať a kde by to mohlo mať zmysel. Pretože už vlastne Big tam viackrát vyšli skrz ten long a našli tam aj tie fragy, našli tam tú úspešnosť. A ako náhle to nevyšlo, už sa viacej do tej pozície nestavili. Teraz ale Searson, jajajaj, tak toto bolo nepríjemné, Hazer k niečím takýmto počítal. Preto teraz AVPčko stalo eliminované, ale výborný refrag, dá sa povedať. Kito to dokázal zvládnuť na jednotku. Floppy teraz nebude musieť čakať práve Krimba, ktorý si môže dobiť viacej. Toto by mohol byť kľudný double kill, ako náhle by sa vybral správnym smerom, ale nevybral. Naozaj ten aim alebo ten cross nesmeroval tam, kam mal. Floppy tým pádom dáva double kill, otvára práve Ačkovú pozíciu svojim spoluhráčom. 2v4, do ktorej sa znova Favon a taktiež Kito nechcú stavať. Zďaľ nechcú nič riskovať, tie zbrane sa im určite viacej zídu v tom ďalšom kole, ak by ich teda dokázali savenúť, čo by nemuselo byť nejakým problémom, takže tým pádom Complexity bez problémov si dokážu plantnúť bombu a už teraz si asi jasno povedať, že majú zabezpečenú aj 7. Bude tam zajištená, ale že by tam ešte Faven spoločne s Kitem mohli alespoň získať kill na Fenga, tam našli tu jeho správnu pozíciu, tak si k tomu asi teďka nedostane. Otázka, že Complexity pomalučku, polehoučku ukrajují náskok Bigu. Teďka tady měl Kito velmi dobrý náběh na flopy, ale bohužel o pár centimetrů netrefil jeho hlavu. Kito bude muset si teďka hlídat, jak svá zárad, taky hlavně svůj přední část těla. Proti tomu i Faven se s těmi dualberetkami mohl alespoň získat nějakou zbraň. By tam ještě mohl získat od nějakých svých padlých spolubojovníků, což teďka se stane. No a nakonec tam je i Grim zabitý po časové době, takže tam nebude nějaký ten bonus money. Že alespoň teďka takováhle útěcha v podání Big. 14-7, no a Gobi nejspíše teďka promluvá ke svým svěřencům, jak teďka dotáhnout ten zápasu do úspěšného konce a nevypadá tak úplně nadšený, jako když teďka jeho tým vyhrával. No tak to určite nevyzerá, ale každopádne on dobre vie, že sa o nič nejak radikálnejšie nemení. Je tam zvolená vlastne taktická pauza, ktorá je samozrejme aj úplne na mieste. Dá sa s tým veľmi dobre pracovať. Teraz sa dajú podchytiť vlastne tie chybičky, dajú sa podchytiť tie pozície, ktoré proste hráči hrávajú. Napríklad sme viackrát videli, ako to Ačko mohlo byť úplne s kľudom podržané. Tam to bola otázka timingu, ako náhle by tam vlastne ten holdujúci hráč kľudne vyšiel do toho stretu, dokázal by tam získať double kill v tom predchádzajúcom kole. A takéto príležitosti bolo o mnoho viacej, ale samozrejme my to z tohto komentátorského kresla, tak poviem,
vidíme trošku inak a hlavne aj s tým, že keď vieme, kde sa približne tí hráči nachádzajú pomocou vlastne módu, aby teda sme mali prístup vlastne k tomu takému povedzme X-rayu počas toho komentovania, tak nám to prichádza o kúsok jednoduchšie. Samozrejme toto hráči nevidia a tým pádom takéto zmyšľanie nemajú. Na druhej strane teraz, čo tam zvolia Big? To Ačko vedia defovať, vedia to zvládať, ale ešte im tam niečo chýbalo. Strácali na tých kolách a strácali je z toho dôvodu, že skutočne tam možno chýbala nejaká posila, práve viacej nablízko pre tých hráčov, ktorí buď boli eliminovaní, alebo ktorí jednoducho potrebovali pomoc v tých krušných situáciách. Máme to tu 22. kolo a aj toto kolo môže rozhodnúť o tom, či Big si pripíšu 15 alebo práve Complexity tú 8 na svoje konto a dorovnajú sa bližšie práve k svojim oponentom. No, i když teďka tady vidíme ty silnější pistolky, tak víme, co oni dokáží. Proti tomu prostě Big teďka půjde dopředu, agresivně půjdou proti svému soupeřovi, tak by zde mohli získat ty silnější zbraně. Naproti tomu Kalachy na další vzdálenost jsou o něco úspěšnější. Ale uvidíme, co tady třeba dokáže například Faven se svým Beaglem. By tady mohl aspoň získat jeden nebo dva kill, dobře hozené hečko, teďka ale JT stál o pár centimetrů dál, takže pouhý hit za 8 HPček. Nicméně, rozebíjí útok na Bčkový site, ale Fane tvrdě přibíjí k zemi, no a je to početní výhoda na straně Complexity. I když Sirson, to už vypadl na 4v4, tak se nakonec neděje, Dapsen. Tím dalším, který si tady vezme tohleto padlé vypol, položená bomba na Bčkovém sajtu, tam by to chtělo spíše teďka více posít tu obranu, protože většina hráčů Bigu se spíše směřuje na Ačku, případně na midu, než teď na tom Bčkovém sajtu. V opačném případě Complexity se více zaměřovaly také na to Ačko, občas jeden, dva hráči bývají na midu a někdo býval i na tom Bčku, ale asi, že Big by teďka potřebovali alespoň 3 až 4 hráče na tom Bčkovém sajtu. Ako si spomínal to predchádzajúce kolo, v podstate tam hráči rozhodne nemali tam na nejaký nákup tie peniaze, aj keď teda tam bol nejaký ten prísun, tak jednoducho nestačí na to, aby tam mohol prísť nejaký full buy, samozrejme ten príde v tomto ďalšom kole, teda mal by prísť v ďalšom kole, ak teda pomýšľal nad tým, že chcú ísť do tej 15-ky a nechcú nechať len tak tie kola plynúť svojim oponentom. Uvidíme teda, čo si tam zakúpia, videli sme, že naozaj koľkokrát aj v tejto hre padol práve do rúk aj AUK, či nejaké SG-čko, respektíve SSG-čko. No a vlastne obe zbrania, SG-čko a SSG-čko sme tam mohli vidieť. No a ako som povedala, Faven tam berie teda po Augu, taktiež aj Kito si zvolil Aug, na túto mapu si myslím, že to je naozaj ideálna zbraň a že skutočne s tom dokážu viacej zahrať. Tak uvidíme, či to tak naozaj bude. V podstate tri skoupovacie zbrane, ktoré dokážu byť vhodne využité. Na druhej strane jedna skoupovacia zbraň, to konkrétne AWPčko, ktoré teda má v rukách Halzerk a znova sa bude snažiť zaujať tú pozíciu fragujúceho hráča a hlavne hráča, ktorý má podstatné fragy. Tentokrát JT, na ňo ten nade nevystačil, bol príliš krátky. Bola krátka vlastne tá vzdialenosť, do ktorej teda padala, ak by ho malo nahitovať. Už ale skrz té molotov a skrz tie fleše sa viacej hráči nepozreli. Stále majú také predsudky k tomu ísť na to Ačko, pretože naozaj spotovať toľko pozícií a toľko levelov nie je vôbec jednoduché. Preto aj cez ten mid tam určite chcú práve Complexity nájsť cestu a sprevádzať aj svojich spoluhráčov smerom na Ačkové položisko. Fang už pripravený za Akačkom. Mu to tam ešte môže určite skomplikovať. Ale tento molotov taký komplikovaný nebol. Tapsen môže veľmi prekvapiť. Výborná práca Krimbo. Ale teraz flopy. Double killom dokázal znova. Zas a znova zajistiť celé to Ačko pre seba, pre svoj tým. Znova lepší priechod. Complexity znova v početnej výhode. 3 na 4. Favon za Augom bude očakávať, že by mu tam mohol predsa len niekto prísť. A mohol by tam nájsť príležitosť na frak. Samozrejme, plant tam ešte stále nepadá, až do tejto chvíľky. Grim už tam teda plantuje bombu, Searson bude stále očakávať nikoho na mide, čo by mohlo byť možné, ale v podstate nejaký dôvod na to ísť prezisťovať a prečisťovať pri tých double dooroch nie je. Aktuálne teda Big volia taktiku savenúť radšej 2 augy a 1 AWPčko, ako keby sa mali do tohto púšťať. Stále si to môžu dovoliť, stále majú niekoľko kôl navrch, čiže bez problémov. No máš pravdu, ještě tam mají 5 kol právě v rámci tohoto bonusu, že můžou si víceméně dělat tyhle ty chyby. Ale už by to chtělo trošku vyzdvihnout, že prostě už měl být ten zápas dohraný. Teďka sice odchycený Fang v podání Kita, takže by tam mohlo být odsivované AKčko, nicméně pozor teďka na Grima, který tady půjde Sirsonovi dozad, ale ten si je pohlídal. Tak alespoň dva hráči zabití v této podání vybuchu bomby. 14-9 v porání Complexity, no a postupně Complexity ukrajují ten náskok. Už to bylo po 11-4, pak to bylo 14-7, po 14-5.
Že opravdu Complexity zdá se, že jen také více chutná Anubis za tu útočící stranu. Určitě ano. A teraz se vlastně dostávám k tým slovám, které jsme si aj rozprávali na začátku ještě před celým zápasem, že skutečně toto je mapa, která skôr by byť príjemnejšia za tu teroristickou stranu. A aj sa nám to teraz naozaj v plnom prúde ukazuje. Samozřejmě může tu prísť kompletný comeback ešte naspäť do toho skóre 14-14. Samozrejme je to celkom nepravdepodobné, keďže vieme, o aký týmy sa to teraz jedná a aké týmy tu medzi sebou hrajú a dobre vieme, že Bixi nechcú nič len tak nechať vziať. Je to tým, ktorý na tom áno by sa zatiaľ vyzerá byť svižnejším, ktorý sa kúsok viacej vyzná do tých, možno majú lepšie taktiky, práve ako Complexity. Už ale JT ukazuje pravý opak. Keď som skrz ten flash nedokázal nájsť príležitosť, Favon alebo bude zachrániť svojho spoluhráča, ale nevydarilo sa mu to tak, ako chcel. Potom Tapsen sa radšej sťahuje. Fang tam ešte skrz ten smoke posiela nejaké bullety, ktoré avšak nenachádzajú žiaden cieľ a aktuálne Big. Dve AVPčka, jedna M4 a tuto naozaj znova. To isté, to čo máme predchádzajúce kola. Už len safe. No, už sa tady bude jenom sejovať, ale double AVP setup na Anubisu by nemusel byť úplne špatným výberem. Proti tomu, že by mohla mít jedno vipo na Bčku, jedno vipo na Ačku, zase stakovaný mid, že by určitě tohle mohla být dobrá strategie v podání Bigu. Proti tomu, co se k tomu dokoupí, Faven, ten tam bude mít nákup na M4, Sirson, ten by tam taky mohl dropnout, takže další plné kolo tady uvidíme v podání Big. Určitě by tam týmu Big hlavně pomohlo, kdyby tam mal nějaký kalach do ruk, to by vedělo velmi dobře sprevádzat. Je vzpomínané AVPčko, které jako náhle by to bylo kludně hit do nějaké nohy, tak by to vedělo být rychle ukončené. Ale v podstatě, i kdyby to nebyl hit, tak ten kalach je příjemně aj pokryť. Namísto toho AVPčka určité spoty. Samozřejmě uvidíme, či se podarí takáto věc spravit, či tamto AKčko může být teda grabnuté od jednoho z protihráčů. Ako náhle by se to stalo, tak naozaj Big má velmi dobré našlapnuté právě na výhru. Každopádně v dané situaci určitě, ty už si vzpomínal, že jedno nový po náčko, jedno na Bčko. Já bych to kusok rozmiestnila jinak, a to konkrétně, prečo nie náčko, prečo nie právě aj na mid. To teda vyzerá aj naslovně. Sirson tam bude dokonca pokrytý svým spoluhráčom, teda chcel by byť pokrytý svým spoluhráčom. Lenže to sa mu úplne nevydarí, nemá tam zatiaľ takú posilu, ktorá mu dokázala pomôcť. No a teraz Floppy a JT. Tí tu teraz budú mať silnú pozíciu a uvidíme, čo s ňou dokážu spraviť. Ale tento Molotov ich vyháňa, keď toto veľmi dobre premyslel a tušil, že sa niečo takéto môže stať. Halzerk medzi tým nikam nestresuje, nespechá, stále má na čas, nemusí sa nikam ponáhľať. Cez ten mid, tá cesta pred tým Complexity určite môže viesť, ale môže byť tak rýchlo započatá, takisto ako rýchlo ukončená. Uvidíme, či to tak skutočne bude. Tapsen sa tu chce o to celé postarať. Sirson keby vedel, kam pozerá, ale už aktuálne vie, že je tý padnutý k zemi. Floppy ale dokázal teda ešte opätovať jeden ten frag. Tapsen ešte skúša predierovať, tomu to vychádza dokonca double kill takýmto krásnym spôsobom. Tapsen teraz naozaj mal veľmi podstatnú situáciu, ktorú zvládol na jednotku. Halzer aj s Floppym určite pôjdu práve k tomu Ačku, kde to bude komplikované, ale Floppy jeden kill získaný. Famon si sa síce prezradil, ale neprišiel o svoj život, čo je veľmi podstatné. Famon si samozrejme nemôže dovoliť len tak riskovať, ale on toho nakto vytušil a skúsil to ešte do toho smoku veľmi úspešné. Floppy mu síce posiela instantnú jednotku. A teraz v tejto situácii 2v2. Floppy a Halzerk práve na jednej strane a na druhej. Krimbo a Tapsen, ktorí určite chcú vyhrať tento retake. Bych to měli velmi dobře rozehrané, ale potom tam přišel Floppy se svým triple killem, takže tady ještě trošičku zkomplikoval tuhle tu situaci. Floppy společně s Halzerkem půjdou proti těmto dvěma hráčům, ale Tapsen si polídal jak zmínil Halzerka, taky Floppy. No a po další době získává Big další kolo. Tím právě 5 matchpointů pro svůj celek, že mají 5 pokusů dotáhnout mapu Anubis do zdárného konce a uvidíme ještě, ale Complexity nebudou chtít tohle nechat zadarmo. Zadarmo to rozhodně nie, tým, že se dokázali takto dorovnať, ak sa nepletnem, bolo to asi 6 kôl, ktoré dokázali získať. Ak teda nie, 6-7, teraz nie som istá, koľko tam získali teda tých kôl vlastne od polovičky, od výmeny strán, práve tým Complexity. Ale tým pádom v podstate už dávajú teraz vidieť, že to nebude vôbec jednoduché a že to bude naozaj kúsok komplikovanejšie. To Big samozrejme vedia, tušia, tu už vidíme, ako si ty spomínal, že tá radosť tam je teda už kúsok menšia. Skôr je to taká sústrednosť, ktorú tam môžeme vidieť práve na tvári kouča. Nože a teraz sa to o tom rozhodne. Môže to byť, nemusí to byť posledné kolo, stále to môže byť dorovnaté týmom Complexity, ale samozrejme, čo podľa mňa všetci úplne jasne vidíme, jednoducho Big tu má značne navrch. Víceméně mají, ale
trošičku za tu CT stranu to komplexity dokázali trošku znepříjemnit, ale doufejme, že bych teďka v následujících třeba dvou, třech kolech dokáže uzavřít celou tu sérii. Když Searson ten tady mohl teďka vidět proletajícího Halzerga, tak nakonec nenašel tuhle tu svoji střelu do toho správného cíle. Naproti tomu tyhle ty dvě hečka, které tady letěly Searsonovi pod nohy, tak téže nenašli. Mohli pouze na 69 HPček. Díky tomu vidíme rotující bombu v porání JTho společně s Halzerkem, která půjde na Ačkový site, kde je osamocený Krimbo. Tady se půjde nejspíše na to Ačko, i když i ten mid je okupován. Hráči Complexity alespoň bych teďka udělali to, že prostě zabetonovali ten Bčkový site. Nicméně už i na to Ačko se tam připravuje i Tapsen, který jakoby tušil, že se tam půjde aspoň něco dělat. Naproti tomu je tady i Krimbo se svým VIPem, který tady bude chtít určitě znepříjemnit život hráčům Complexity. Minutka do konce, Tapsen je tady už připravený, teďka tato hozená utilita půjde v jeho prospěch, takže Tapsen bude tady muset být tím hlavním perkem, který tady zapříčiní postup, ale je to i Krimbo se svým doublekem, který se tady snaží střílet z jedné strany na druhou. V konce pokus o noscope, ale nevyšel. Faven společně se Searsonem, posledními dvěma hráči, kteří budou chtít dotáhnout Big do vítězného konce, ale zdá se, že si možná ještě chviličku počkáme. Je to tak, určitě to bude chvilka času, jak z klasu, jak je zvyčajně hovoriť. A Searson a Faven určitě budou rozmýšlet nad tím, ako savenúť právě tyto zbraně, keďže by to byl komplikovanější retake a právě na Ačkovom sajte to rozhodně nie je něco, co by si si vybral. Kdyby to bylo Bčko, tak bychom se vedeli bavit o tom, že OK, vedeli by to skúsiť, ale samozrejme tiež by na to nebol nejaký extra dôvod tým, že majú teraz v podstate v zásobe ešte 4 ďalšie kola, kedy to môžu skúsiť vyhrať a takto si vlastne posilovať kola a dokonca aj eliminovať jednoho z hráčov greenpadnutých zemí. Vlastne Feng taktiež, takže podľa mňa za mňa naozaj skvelý save a savenutá vlastne len jedna zbraň v podobe jednoho HVPčka. Tak jak říkáš, takže bude se zde muset ještě trošičku poupravit, ale ta strategie na posledních čtyřech kolech, otázka. Teďka tady Tapsen společně se svojí partou vymyslí Krimbo se svými dvěma kily, teďka Impact hráčem. A v Halzergových rukách opět vidíme měvané vypo naproti tomu jeho zbývající hráči se čtyřmi kalachy. U Kita společně s Feyrem, tam jsme mohli dříve vidět Augi, ale pro jistotu si zvolili teďka M4, možná jim jsou daleko přínosnější než zmíněvané skoupovací na zbraně. Ale zdá se, že teďka bomba bude opět směřovat na Ačkový side, kde jim teďka vyšel ten útok. Ale tam opět Krimbo společně s Tapsenem, možná by teoreticky tam mohl jít i Kito, který ale je okupován Fengem z midu. Jako je tušil, že se tam může někdo vyskytovat, takže nejspíše se uvidíme opět na Ačkovém sajtu, ale už by tam mohla probíhat i rotace hráčů Big z toho Bčka na Ačko. No rotace tam může být, ale zatím nemusí, keďže ještě není je nějaká jasná vidina k toho, ako to je. Searson zatím prečistuje, zjistuje, jak to teda je pred Ačkom, teda pred Bčkom. Zjistuje, že tam i to nie je, tým pádom by mohl využít určitě tuto informaci a poslal svojho teammata. Minimálně lepší pozerať Dark, alebo teda sa preskupí na mid. Tapsen už tam má konutú informáciu, že jasné, zrejme kam tento nájazd bude smerovať. Tapsen má tu informáciu o tom hráčovi, to úplne teda zatiaľ stačí, ale JT, výborná práca. Jeden kill získaný, Grim do toho tiež pridáva Faven, jeden kill, save spreda, bo tomu ale nevyšlo. Tým pádom znova, Kito a Searson, zem štvorkou a pečkom. Teda znova budú čakať, budú vyčkávať a budú prosím hľadať nejaké exit fragy. Píše ano, ale jak je vidno i ze strany Bigu, tak i Complexity tam prostě to Ačko padá, tam jak je seslabená ta obrana, špatně přístupná, tak prostě tam to je pro ty útočící hráče velmi jednoduché, naproti tomu Bčko tam máš prostě více prostoru, dokážeš si tam lépe zorientovat, máš tam lepší přístupy, že nejspíše proto teďka tady Complexity získává jedno kolo za druhým a útočí na Ačkový site. Prostě ano, tentokrát dal Searson. Možná bude mať trošku problém. A OK, tak toto naozaj mohol byť kľudne hit, do plnohodnotný hit, ktorý by dokázal eliminovať jedného z hráčov. To samozrejme nestalo. Bol tam síce hit, ale nedokázal eliminovať. To samozrejme je celkom veľká škoda práve pre tohto hráča. Už môžeme vidieť tie momenty pri dobývaní práve Ačka, kedy to Grim zvládol na jednotku a hlavne tým double killom. Už teraz si určite Big už nechcú nechať dovoliť zobrať práve tie pointy.
a chcú už konkrétne ukončiť aj tento zápas. Samozrejme to isté sa dá povedať aj o týme Complexity, ktorí skrátka majú na to našlapnuté, sú na tej silnejšej strane, vedia hrať práve aj to rýchlejšie tempo a to im skrátka svedčí. 15-12, no a tentokrát sa kľudne môže rozhodnúť. Kito, takéto šťastné hity tiež dokážu veľmi dopomôcť na Floppyho. To ale nemusí byť všetko, pretože Kito ide po ďalšom kille, pretože jeden mu nestačí, ale Sirso medzi tým s Favenom tiež fragujú. Už a toto vyzerá na asi už nie moc dlhé trvanie. Každopádne ešte to má už niečo viacej spraviť. Už len Floppy, ktorý má 10 životov a myslím si, že čoskoro nás to celé rozozlí a ukáže sa naozaj pravý víťaz Anubisu, pretože skutočne týmu Big to išlo o poznanie lepšie. Teraz ale Floppy. Stále netreba završovať, stále môže niečo spraviť. Tým, že sa ale teraz prezradil, neurobil úplne najlepšie. Pokusí sa ešte utiec, vyhol sa tým bulletám. Aktuálne Team Big vie, že sa nemôže dáhliť do nejakých situácií, na ktoré by mohli potrpeť, pretože aj z takéhoto kola ešte stále by byť to prehrané práve pre nich. Je to veľmi nepravdepodobné, ale samozrejme človek nikdy nevie, čo nám môžu práve hráči ukázať. To je to CS-ko, ktoré môže ešte stále vždycky prekvapiť. Floppy 37 sekúnd. Rozhodne situácia, ktorej si nemôže dovoliť zlyhať. Prichádza a aktuálne aj odchádza. A my to máme aktuálne jasné, a to konkrétne, že Big vyhrali na mape Anubis proti týmu Complexity takýmto krásnym spôsobom. Sice im to potom chvíľku trvalo, ale za mňa naozaj príjemná hra. Čo si myslíš ty? Za mňa taky. Více mi tam byla vidieť tá dominance za tú útočící stranu. Dvou celku, ale Big dokázali získať veľmi veľký počet bodov v podání 11-4. No a potom získání z těch 5 kol, to už byla více formátka, i když Complexity tady dokázali velmi znepříjemnit tenhle ten průběh, takže za mě GG well played, tak pro Complexity taky Big, ale Big mají alespoň teďka výhru ve svůj prospěch. Určite áno, výborná práca podľa mňa na všetkých bojjednotkách. Viac z tej bojjednotky už nevidíme. Teraz sa aktuálne pôjdem pozrieť práve na 2 zápasy, to konkrétne bolo 3 zápasy, čiže už taká tá plnohodnotná hra. Možno dokonca 6 map, na ktorej sa ešte budem pozerať. Čiže good luck, have fun samozrejme. My vám ďakujeme, že ste v takomto našom zoskupení tu boli, ale aktuálne sa tu budeme trošku meniť, takáto komentátorská zostava. Majte ešte príjemný zvyšok dňa, teda my vám prajeme a určite nech sú to také dobré hry, ako to boli doposiaľ.